Čaute ľudia, nový silvestrovský špeciál. Box. Počkaj, to čo je, nech sa nahráva? Mám zvuk, nahráva zvuk. Písania. Máme. Počkaj, odfotím to. Odfotím knižku. Dobre, ja som zabudol tu nadávať dukazy. Takže, kde je Ale Spirit povedal Box? ma čo, vy ste to počuli, či? Spirit Box a písanie ducha? Hej, Počkaj, toto MF-ku sme mohli otvoriť, keď bude začínať. zoberiem krucifix, soľ a kameru. What is your name? Are you friendly? Tu ešte jeden zvuk nám treba, ne? Počkaj, média. Hej, jeden ešte. Dobre, A už nič idem natáčať. Pečku treba. nechce nič povedať. Však tu je ten kruh, to nie. Démon. No, natáčaj. Ešte jeden zvuk. What's your name? How old are you? No, Tu nechám sol, idem po ďalšie veci. Už nič povedal. A má nejakú aktivitu teraz? mám zvuk. Nejde mi dať... Máme zvuk 3. Ale teraz vieš, jak ďaleko zvuk? Až tu na... Vpredu. Jak sú tie... Až tu, jak pri východe. Ty pána, to dosť ďaleko. Počkaj, treba nám smart stick. Zoberiem k sebe jeden, sviečku. Koľko mám toto sanity? Ďalšiu kameru. Ľudia, Ty máš- čaute, zdravím vás. 49. Čo? Dobre. Tak veľa berie? To čo? To je ani nič. Ani nič nehádže, nestraší. To čo? Ja som nekúkla res vyhodnotenie Pod 50, auta. Čo keď som vyhrala auto? Prečo? Však som nekúkala resa. Jo. Pozri. Čo keď vyhrám autinku? Jakú? Nie. Teraz je live. 5 liter. Starú ale. Toto chceš živiť? 5 Nie, liter. to chcem predať. Neživiť. Som Jaká? kúkala 2006 ročník a stále sa držia na 20 000. Dobrá cena. Čo treba doniesť? Rozmýšľam. Neho môžeš jednu, nech natočím videjko. Však, aha. Počkaj, tu mám dať ešte one. Soľ? No, počkaj, donesem ešte jednu kamerku. Máte UV svetlo niekto? Ja nemám. To točím. Ale idem dať toto. Donesem UV. Idem s kamerou tam. Normálne, keď hrajem normálne, tak nevidím, keď sa pozerám na stream. Lepšie cez stream vidím. Prešiel cez sol. To sú cheaty. Treba pozrieť na sol. Kde? To tu prešiel. Can you step in salt? Can you step in salt, please? Step in salt. Tak som donesol ten chuj. In salt. Aby sme vedeli, či Nechám tu je. kameru a idem UV. po ďalšie veci. Či tu fakt je. UV. Lebo sa mi to dajak nezdá, že tu je. Ej, tu je. 2 stupne. Nechám tú smestiku. Čo s tou kamerou, však sa tak trasie. A čo to môže byť? Orb ducha, no to treba ísť pozrieť. Mrazivé teploty. Prešiel cez sol? Prešiel. A není UV. Není? Ale som neskoro prišla. Tak Mo- teraz môžem hneď, tiež. toto som Hej. prišla. OK, Hneď, ak vstúpil som tu bola. dobre. Tak všetko to môže byť ešte. Idem pozrieť ešte teplotu, či náhodou. Hej, Čo teraz som chcela hýbal dodať? dverami. Aha, môž. Nemáš zapalovať? Teraz otvára dvere. Hej, Mám ok. zapalovač, chceš? To ten kruh treba zapaliť. Robí zvuky, čavo. 1.8, What are you 1.7, 1.2, Friendly. 2.8, 2.3, a tu je viac. Teraz ide. Tu je. Poďte ho rýchlo. A on už hantí? Nie, iba sa ukázal. Tu A sa na ktorom ukázal. ideme? Dám ho na kamere. Nevedela som, Ne, či ideme gól na 5. ale on tam bol? Kde ste vy teraz? Mhm. Lebo ja mám tu na najmenšiu teplotu. Media. Ghostwriting. 1.1. A bone.
A ne, to IMF-ko hrozne pípalo, ale neviem, či bolo na 5. Ono pípa stále, musíš kúkať. Lebo minule strašne pípalo, bola 3. Alebo strašne vypája 4. Bo aj 4 je taká silná. No to nie je more, není to ten teplomer. Treba dať čo iné skúsiť, čo Aj tam straší ešte je. nás, takže... EMF, DOC, no. Mrazivé Počkaj, teploty. plače. Orb ducha. Oh, Hunting. Do bazmeka. Ty si zomrela? Nie ešte. ty si Zabil zomrela. ma. A nebol na 5, takže sa sme ešte vyškrtli. Asi teda. Mám doc! Nahratý doc! Yes! Poďme Pôjde preč. Deogen? Pôjdeme preč. Hej, Deogen. Čakaj mám to ten smart stick. Doriti, táto by som ušla pred ním, však on je debil. Pomaly. Tak si ni. Lebo som kúkala do toho. Ale pomaly ma. Ale nahral som. Pomaly. Idem pozrieť, či to zobralo. Dúfam, že hej. Ja som nahral aj, že ju zabil, aj že toto. No Zobralo to? pekne. Zautočilo nás. Minula. Jakže média mi neoložilo? EMF. Ja to sú fotky, počkaj, video mám, hej. Fotky, more. No 2 videá som natočil. Mŕtve telo a lovíci duch, aha. Vidíš, som natočil. Ja mám videa. Mám videa, ideš ty fotky pohodiť. Ale však posledné 2 videá som ja urobil. Jak, však ja som držala video. A ja, lovíci duch aj mŕtve telo. Tá asi ty si No máš jasné. jedno a ja mám druhé. Tak rýchlo som natočil, jak už žral. Zabíjal ju. Jasné, jasné. Sepána. Počkaj, takže máme doc, Dohod som videl, však som dosť natočil. takže Čo ti tu Dogeon, mám? hej. Čo máme za tasky? Inak pred ním Parabolík? strhnete, ale neviem, kde tu sa dá točiť okolo A dačoho. jak vychádza? Parabolík. Jak vychádza, že to je to ten... Však ja mám... Počkaj, EMF-kom zaškrtnuté, sorry, dobre. Deogeon. A tak kde budeme tam behať, more? Čak to je jedno. Tu mu ideš dať. Ideme? V kuchyni Tak sa dá dáme. behať. Detekujte paranormálny zvuk. Utečte. Ja si berem veci. No, nikto nezomre. Ja si berem aj smart stick, aj mikrofón, aj... Ja som zapálil smart stick, more. A bol tam freezing? Nie, Nie. jedna jednosť. A dot bol... Doc bol, hej. Tak rýchlo. Hej. Olinko, nebaj. Bolinko zlatý. Bojí sa? To triasli sa, hej. Neviem si predstaviť, jak je to pre psa. Prečo, že jak sa bojí. Že v Oni zoo, pred ním. že v zoo normálne, že dajaký klokán sa rozbehlo proti plotu a tak nabúral. Ja som sa aj zľakol, mňa skôr toto, že si mi zadrapla nechty do chrbta. A mikrofón asi. Že toto, Hej, mám. že tak nabúral do steny, do plotu mi ten klokán, že zomrel. Chudač. Že tak sa zľakol Tak. petardy. Horí Myslíš, krucifix. Pohode, keď už racha, ale ten prvý, Krucifix A nemám odfoťte. foťak, more. ani ja. Tu je na zemi. Idem. Kde je? A je tam aj tak, kde sa Kde je? nutí medication. Ale chcem Crucifix je odfotiť. pri dverách jeden. Dobre som On je odfotil otvorí aspoň hore. MF-ko. Ideme. A kde tu chceš behať akože? Však tu do kuchyne, pozri. No, tu môžeme okolo. Alebo no, Tade? okolo toho stola, hej. Hej, alebo tu, to je jedno. No poď. Počkaj, im pozrieť, či... Hej, tu sa dá v pohode kolo stola, však to je v ríti. Come on, hand, come on. Už horí Ľudská, ty by sa krucifix. ťa mohla pozrieť, či Rez nevylosoval ma. Ale Ja. nie, ľudská by mohla pozerať, že či ide hand. A to v pohode. Na kiku si daj rest. A jak to mám zistiť? Kde si? A pozri zaznam. Ty si vonku? Nie, ja som nuka, ja som v miestnosti. Čakaj, otvorím dvere. A budeme vedieť, keď pôjde. Bo zabuchne dvere. Let's play hide and seek. Bitch, let's play hide and Media. seek. Ešte jednu fotku potrebujeme. Mŕtve Však telo by odfotím sme ho. mohli. Však odfoď. Máš? Čo? Máš foťak? Ja mám foťak, hej. No, to odfoť. To telo. Počkaj, bo takto mi tu na to píše, počkaj. A takto lajkol. Díky Tak pekne za nájde. lajky, díky za lajky. No čo? Kde je? Vyprovokuj ho dajak. Jak? Za každú podporu díky. No neviem. Sa plazila po zemi, išla ku mne, ale nič. Ne.
Asi cez dosť, nie? Let's play hide and seek. Však máme na nule a on nič nerobí. Slabý. L- No, naháňam. Let's play hide and seek. Čo keď to nebude oči, on Musím nájde ma buchnúť chytí. dverami, keď buchnem dvere, tak začne nás naháňať a musíme ísť tam. A však ja ho odfotím, to bude za viac peniazy, jak mŕtve telo, nie? Tak hej. No, dávaj. Provokuj ho ešte. Teraz ide, nie? Nie. Ide. Nejde, nezavreli sa dvere. Hej, ide. Nejde, nezavreli sa dvere. Ja som si pichla injekciu. Teraz ide. Ide. Či, ale dúfam, že z tej strany príde. A však ho nevidím ani. Ja ho nevidím. Ani ja. nevidím nič. Dúfam, že Za z tej tebou strany bude príde. podľa mňa. Kde je? Hej, za tebou je. Ide z vonkajšej. Ja nevidím ho. Za tebou je, poď dookola. Počkaj, more. A však ja ho neviem odfotiť, bo ja ho nevidím. Tu je. Mám fotku asi. Vieš pozrieť fotku? Nie, neviem. Čak ja neviem, kde je. Ani ja. Dobre asi. Dobre, Dobre, teraz pozrieme fotku. Media. Máš ho, ideme. No, Dick môj, rýchlo som iba odfotil, že to je to. A kde je východ? Tu je. Takže, doju. Máme všetko? Máme easy. Ľudská má zaznačené? Ježiš, ja som nezobral smart stick, ja som zobral svetlo. Či čo to je? Sviečku. Hej, to je svetlo. Ježiš. Ja nemám. Deo Jonte. Dobre, Hej. mám. Dobre. Diga svetla, celý čas som mal v ruke 3. Vyhrala som? Neviem, lebo neviem to nájsť. To ich to hovoril? To mal dneska. 2163 ľudia. Ja by som chcel vedieť, čo? Poste nejaký. Potom, niečo nám No čo? Vyhrala si? Ready. Neviem ešte. Pozeráš? Pozeráš, či si to dala? Ale neviem ani kde. On mal na streame povedal, ale nepovedal nič. Ani Maťo nič. Ešte pozerám toho typka. Ja dám za chvíľu súťaž o auto a dobre bude. Po 19 si mali žrebovať. Záš toto. Pred 3 iná. Dúfam, že teraz bude v sklade. Idem do skladu rovno. Mám kosť. Si pane, mám také šťastie na kosť. Asi jo. Počkaj, toto na hlavu mi treba. Teplomer. Idem. Nič. Zatiaľ nemám. Idem pozrieť, tu sú ešte miestnosti vzadu. Tu má nič. Si píš toto tu korek, ešte idem tu pozrieť vedľa. KMF-ko zatiaľ nič. Give us a sign. Aha, tu je otvorené, vzadu, v hajzloch. A ja som mal otvorené. 10. Tu je, podľa mňa. Všade inde je 17 a tu je 10. Čo on tu kadí? Give us a sign. Nesplachol. Nesplachol za sebou, čavo. Hej, je tu orb, je tu. Hej, to rovno orb si dáme, nie? No, daj si, ale neviem, lebo môže to byť mimik. Ale to by asi kamera nezaznamenala, takže neviem. Už mám jeden zúb rovno. Daj si, tam tu Taký strašidelný. dot. Idem po ďalšie veci. Ďakujem ľudia za každú podporu, ďakujem.
dlhú, fajnú. Zapol začo. A už tam nemá ani ten príspevok. Nie, zapol tu na umývadlo. Fotíme umývadlo. Ale vypnem ho, lebo mi to robí. No, No, zapalovač, matstick, no poďte, sviečku. hľadáme duchov. sol. Ľudia, bojíte sa duchov? Píšte. Veríš na duchov? Alebo veríte na duchov? To hráš fatmofóbiu? Áno. A ty veríš na duchov? Ja? A kde je tu? Ja, hej. Fakt? Hej, Kde je duch? ty nie? Skôr nejak, hej, ale som taká, že... Ja skôr verím na to, Možno. že na tú reinkarnáciu verím. A ja skôr na to. Ja na to verím. Však to je skoro tak duch. A o čo tam ide? No ide o to, že v nejakej miestnosti alebo v dome nejaký duch zabíjal, alebo teda jeho zabili. Ale skôr by som povedal, že to naopak je, nie? On zabíjal, nie? Tá skôr Tak. jeho zabili tu. Ja ho tu zabili To a si teraz zomrel. on Tak jeho zabili, no ale prečo potom on je nahnevaný, keď ho zabili? Tu na latrínach. Tu prešiel, prešiel, sorry. prešiel tu. Hej, som No, nahrala. Tam ide, no tak ide A má o to, UV? že To má UV. Nikto. Dobre, mám videjka. What is your name? Nahrávky mám. Zabili ho v jednej miestnosti alebo v dome a ty ako vyšetrovateľ ho máš prísť akože, ja neviem, buď nájsť alebo vyhnať. Asi by som povedal, že vyhnať, ne? Tá nevyhnať, skôr odhaliť, čo za typ. Alebo že čo Ducha za to ducha je. tu je? Čo za ducha tu je? Čo za ducha zabili napríklad? A ty ho máš Lebo sú odhaliť. dve hry, vieš, toto je Phasmophobia, potom je, že Ghost Hunters. A to Ghost Hunters je, že ho musíš aj vyhnať. Nielen No. priznať to, čo to je, ale aj vyhnať ho. Že si počul? To by sme mohli takedy dať. Ozaj nie. Teraz mám dosť. Ale ty ho máš akože zistiť, že čo za ducha, máš k tomu pomôcky. Mám aj video na YouTube, keď tak, tak môžeš sa pozrieť, že aké sú tam pomôcky. Lebo už tu v kamióne nebudú, už sme ich pobrali. Celý tutoriál je na mojom kanále na YouTube, si môžeš pozrieť. No. Čakaj, dáme tam motion. Alebo aké máme to tie tasky? My už robili? A Ešte ani orby jeden. zatiaľ, nie? Ale tasky. Mám A jeden A jaké člen vášho týmu, sviedkem paranormálnych jevů. Očiste oblasť v okolí ducha pomocí kadidla, to sa dá v pohode. Zapínam. To už máš hotové, dobré. Teraz zapínam. Odežente ducha kadidlem během útoku. Oba, hej. No Fajn. zatiaľ nič nemáme asi. Jeden. Žiaden no. nevidí. Ten orb? Tak ja som si to zaškrtol jak orb. Neviem. Orb. Ako môžem A ja pozrieť? som bola. Počkaj, pozriem sa na kamerky. Sú tam Vodu kamerky, zapol. nie? Odfoťte to. Ja už som Nemám. odfotil. To A je ten? to už 4 stupne. Ako myslíš toto? Umývadlo? Hej, teraz zapol Ja som ďalšiu. Ja aj druhé zapol. Mhm. Ale Can you nevidím write tu už. something? Ale už tu nevidím orb. To začo nahralo, sakra. To nevidel. Počkaj, Robil ocka, he. nech to, ne? Robil he. Hej. Všetko tu pípa. Tak odfoď MF-ko, keď pípa. Ale tá je na 0,6 koľko. To nevadí. To aj keď jedna je MF-ko, tak What is odfoď. your name? On na čo povedal? Elderly Victim. Takže máme Orb a Spirit Box. Máme ďalšie. Thank you. Paranormálnych jevu. A ešte odožente ducha kadidlem. Počkaj, čo tam zoberieme? Až nevieme, čo to je zač. Berem kadidlo. Berem toto. Čo to máme? UV nikto nekúkol, či kúkol takto? Kúkol, Jasno. Veronika, či ľudská pozerala. Nebol tam nič. Aj neviem, či tam ešte bola tá stopa. Tak zober UV, ja berem soľ. Ja už mám plné. Ja na Ja vás berem tu soľ a čakám. zober UV, hej, idem tam. Čakám na vás tu. Idem. Ale A je tu hnodáka. A ja mám plné. Čo tam je? všetko. Mlá. Počkaj, ešte toto som zapla. Je tu Mlá? 1 stupeň, tak asi tu bude minus potom. Tu je 0,2. No, tak je minus, to je freezing. Pri Takže to je freezingu Unreal. to nula. Keď to nie je mimik, tak je si to nájdem. Unreal. On hovorí krutý Ale není pix. tam už orb ducha inak. Som pozeral na kamere.
A Nie? toto je mimik. Tak to je podozrivé. Dáme ešte soľ. Onryo, A on musí... ghostwriting. Onryo, to je 3 sviečky, niekedy. Hej, treba nové sviečky. No to je 0,1. No ľudská, nesem soľ, dávam soľ, hej? Can you step in salt, please? Step in salt. Step in salt, idiot, not hot. Kde je? Step in salt. Kde je? Aha, tu je. Aj nie sú UV. No UV. Ideme. Evidence. OK. Mám fotku. Tak idem po sviečky? No a on bude hantiť. Idem po sviečky. Ale však nie je to ani... Je tu motion. Aha, je motion, dobre. Pipa. A máme tu spirit box. Hej, už dačo mi povedal. Takže máme zaškrtnuté spirit box. Mal byť Onryo. Bože, by klamala, bol toto ten hajzel. Ide aj orb. Ako vychádza na mraziť aj Čo tie tak, kde ploty a kamera? spirit box vychádza, mimik. Zase to ten. Nesem sviečky 3 naraz musia zhoreť a keď začne po 3, keď sfúkne Han, tak je to Onryo. Keď nie, tak to bude mimik. No, orb nevidí. Idem so sviečkami. Kto otvoril vy? Ja. Oh, Aha, tu je. Otvorte ho. do piče, som nestiel. Svinia, kde Zavadí? sa skryl? Z jednou spúkol? A mi nezobral mi fotku, aha. To ty si ju mazala? Ja som zmazala, lebo tam nebolo. No hej, Bolo, hej. bolo. Jedna. Aha, zvyšne je sfúkol. Takže to... Čiže by to bol tá svinia? Takže No lebo orb tu v celej miestnosti kde nebol. sú tie sviečky? Show yourself. Počkaj, pozriem kameru. A nevidím orb. Však ani ja som nevidel. Tak počkaj, ešte treba zmerať teplotu, či sa nepremiestnil. Počkaj, idem ešte po jedno. Tu je... Tu je, že minus 0,2. Tak je tu. Že by to bol mimik? Are you mimic? Nevidím tu orb nikde. Takže asi to je hajzel. To je, lebo Onryo by sfúkol všetky 3, nie? Zapalila som znova, pre istotu. Pozerám na kamerke. Že Onrya, keď budeme zastrašovať, tak nebude hantiť. No tak my ho nezastrašujeme. Takže to bude skôr mimik, podľa mňa. Ale nie, akože... Čo, ako tu nemáme byť? Nie, tak rozprávať na jeho, že ho zabijeme a také chuje, nevieš. Že mám na ňo rozprávať? Ide. Kde je? Hanti. Kde je ten idiot? A nespúkal Buďte- sviečky, takže je to Však mimik. buďte tu. Tak to natočím. To je debil. Asi som mŕtva, hej. A Hej. prečo vyšiel z chodby? Tiež nechápem. Ale tam sa nám ukázal inak Veronika. Jak event. Keď bol event a bol tam vpredu. Tak prečo? Tak tam bol na chodbe, bol vpredu. Ale minus je tu, na chodbe je 15 stupňov. Mhm. Oh, Ide po mne. druhý hunt. To už ťa má. Utekaj. Tam je mega rýchly. Hej? Ale Máte? som rýchlejšia. Si šla. Preč? Do Povedzte, keď skončí hunt. Si pichla? A už není hunt, však je na trojke. Toto. Je blízko mňa, do ríči. A však je na trojke. Spieva toto. pri mne, Jak spieva dobre. pri mne. Idem otvárať dvere, že či je. Nie, je otvorené. Poď. Dobre? Spieval tu mi do uška. Rýchlo preč. Ja mám 0 sanity však. Nie, Jak som si 30. pichla za púzdačom. No, lebo som si pichla.
to je za dementa? Teda čo bolo? Ja som sa rýchlo skryla. Ja som hodila smart stick, pichla som si a utekala som úplne inde. Však som videl. Taký zrast No, to sanity. Ale prežila si, kúkaj, si zrobila task. Ja, 2 fotky máme. To ideš ty. No tak bude. S nulou. No a? Však si pichni. A čo robil, len spieval? Spieval, hej. A boli rýchli? Hej. Podľa mňa hej, lebo ja som si pichla, utekala som úplne z tých záchodov až do kuchyne, do skladu a stále som ho počula spievať. Takže podľa mňa to je mimik. A ja dávam mimik. A ja. To je mimik. Proste teraz, tam v tej miestnosti je -2 a nevidno tam orb. No, Z jakého dôvodu, chápeš? lebo je to mimik. Ja si Ale tiež oni, myslím. on zvykne mať akože 3 evident. Teda To uvidíme, no. Iný noisy. Tak teraz on Možno robíš. tých nových vie fejkovať. Tam Čo? 5 kg som Rio, dostal, to tak. bol? Hej, No, čo sme nevideli? Dobrý Orb, ti. alebo- A Možno tak sa orb tam už presunul na nebol. tú chodbu. Ale ja som... Nie, lebo ja som pozerala teplotu, bolo -0,2 a pozerala som teplotu a bolo stále. Tak a pozerala som možno tak kamery pri a nebol dverách orb. bol. ale aj tak mi dalo 500 $. Ja som to livla. Prečo? Nechtiac. Čo toto? A to jak to, že my tu sme? Ja Však sa to je ženiem dva k vám. session. 663 Však je to 247. Ahoj, Takže mami. stále tu buchajú petardy. Neviem, kto je majiteľ lobby, ale vyberte dačo. Asi ľudská, ty si. Ja dám random, hej? Mhm. Hej, Dick teraz. Ja som tu šéf. Počkaj, však to dúfam, že nemoje dalo. Toto je. Ja aj equipment, to. Nie, môj to mi pridalo. To nie, však čo to je za equipment? Čo to je za zošit? Môj. Dick Za MF-ko. zdra papiera. MF-ko. Tu. Baterka druhej svetovej vojny. Aha, aha. Máš si dať toto na Ale čelo. veru. Čo to je za mapu? To neviem, zistíme. A pohoda dom. Dom. Je len veľký a guta. Ale je to dom. Stále lepšie, jak, neviem, škola. To IMF-ko vy máte aj normálne, Iba či zostaň. toto tu? Ešte také staré. No čo tu spievala? Je to ty? Máte IMF-ko? Toto je otvorené do toho. Toto keď som stal predtým, šok nenormálny. Aha, Ja budú beriem. babika fotím? Aha, máš dobre. Ja hľadám Abo- kostičku. Ja, ešte strom Povedz. priduje. Bože, to je equipment. Že sa dám takýto, Tak to je tvoj, podľa mňa. Väčšina je tvoja. takto. Zle. Už to všade darčeky sú sypané. To je. Tak to počúval. Ja ešte keď behám za MF-ku mám vypnuté. To je ten, čo dostal počítač. Tak to Kde počúval. je? Zapla som poistky. Nenašiel som ešte ani kosť. Tie darčeky mi tu zavádzajú pána. To asi bežne nehovoríš. Tak ja som dostal iba jeden. Á, nie, iba jeden. Viac mi kúpil. Ja mám babiku. Spána, že to je aké veľké je. To kde on je? Jak si zoberiem tú vodu debilnú Som babiku? odfotila Ečkom. Ečkom a pravým pichneš do nej. Nedá sa mi zobrať. Aha, hore na chodbe je otvorená skriňa. Však nedá sa mi zobrať tá babika. Tak lebo Give us a máš sign. dačo v ruke. Mám ho! Tu je mám ho! Kde je? Hore na poschodí. V izbe. A čo, Dobre, čo mám tá poschodie. babika robí? Kde je poschodie celé? Idem hľadať. Čo robí Dala tá som tú babika? kameru. 1,9 stupňa tu je. Tu, ľudská. A Ľudská. tu je poschodie. A čo robí babika?
vyvoláva aktivitu alebo dačo také. A Mám keď to jeho vyvolať? špendlík sa pichne do srdca, tak asi hanti. Tak Dačo také to je. väčšinou začne hantiť. Tu máme mevko. Can you write something, please? Write something, please. Pardon. No tak nie. Give us a sign. Red. Mám nahrávku, zvuk, jeden, prvý. Paradzina. Dobre. Ešte 2 kusy. Mám zobrať tú babiku? Už dlho sme Keď v tom chceš. domene, máme veľmi málo sanity. Jak dlho, však teraz sme došli. Pozriem. Babika tu hučí. To nie je príjemné. Som ju nahral inak. Dobre. Tu prešiel cez sol. A mne to nezabralo. Ale na UV nevidno. Zás mi nezobralo na kameru. Čo? Svinia. Ešte raz. Tabo UV som kúkala, vieš? Can you step in salt, please? Julia, poďte, lajkujeme stream. Dojte, však som také kúpelke. Zase Tak ideme ísť. Dobre, vstúpil. Ale otlačky to nie sú, takže to si môžeme škrtnúť. Ultrafialové. A s rádiom sa hrá. Píše. Píše, mám zvuk. Nahrajte to na video. Pomyšľaj to. A to vy ste zapalili sviečku? Ja. A čo robí Dilino, však zhodil tu čo? Hodil do mňa kapibaru. To čo on robí? Jak to povedal? Hodil do mňa kapibáru. Druhú hodil. Mám 3 nahrávky. Paráda. Čo máme? Som tam mohol dať nejaký darček, nejaký silvestrovský, nie na TikTok. Takú petardu. Donesiete niekto knihu, niekto ešte natočím? Ja donesiem. No už to je len ten zdrab papiera. Aha, Tak to je jedno. strap. To bude moje equipment, podľa mňa. Nemám rada tí, čo sa s nimi hrajú s rádiom. Tak on tu hodí tou kamerou. Kde je? Tu je? A tu je. No, Sfúkol vrať svečku či čo, ale mne to nenahralo. Svinia. dám tú kameru. Dobre. A tu je zapisník. Tu dám, hej. A idem si poskúmať stick. Nech ma nezabije. Dúfam, že zoberiem dobre. Nie lampu. Can you write something? Spirit box tu nemám. Idem. To je si... Dobre, sfúkol sviečku. A Nájdi. píše. Dobre, mám videjka. Máme nízku sány. Máme? Či mám? No máš aj to. Ako máme nízku sanity, ja mám že 0. To je nízka, hej, sanity, že 0. No dosť. Nestiela som natočiť krucifixe kory. Tu máš. Hodím tu smart stick jeden. Veronika. Idem dať spirit box tam. A môžem skúsiť toho? Voodoo Tak skús. babiku? Tak skús sama si tam, skúšaj. Media. Ja tam A jak neviem mám tie toto? slasy. Videa mám ja všetky. Jak ju mám zapnúť? Ale počkaj, ešte nie. Pravým Chcem tlačítkom tam dať pichneš do spirit box. No povedaj ty dnuka, frajer, ty jej hovoríš a povedaj ty dnu. No ja čakám, kedy môžem spustiť. Počkaj. Môžeš? Nie. Hej? No teraz Môžeš, ešte no a? Nie, musí byť zvuček, ja mám 0 sanity. A ktoré je pravé? Počkaj, Stienil. Teraz môžeš. Prečo som dačo urobila?
nerobí. To je to? debil. No skúšaj ešte. A to musí podržať? Nie, však to má urobiť dačo. Robí to dačo? Teraz tak sa divne hýbe. Skôr musíš píchať a dakedy to zvýši aktivitu, dakedy hantí, To dakedy si dal chápeš. do srdca teraz, ale... Asi som vriť. Čaute. Nehantí. Lebo teraz hantí. Iba jednou kamerou sa mi zdá. Však ma zabil! Hm, Aj som ho nevidela. Jak zabil? A ja tu nahrávam a nič. Však nahrávam. zabil ma. Ja na kamere, no som videla vraždu, nahrávam to a nič. A to nie je fantom. Rýchla vražda. Lebo ani ja som ho nevidela. Ani nič proste. To by... Dobre, čo máme? Máme hovno, nie? To nemáme nič. Že to môže byť aj démon. To však my nemáme ani jednu evidence, nie? Máme Ghost Writing a Aha, Ultraviolet máme vyškrtnuté a Orb tiež to nebude. Musíme ísť tam. Dobre. A Spirit Box si tam odnesla ľudská? ja som tam dal. Hej, je tam? Mhm. OK, tak ideme tam. Za chvíľku príjem za tebou. Aha, odfotím mŕtvolku, ne? Však ja tu aj nevidím svoje telo. Horí No, krucifix. to všetko môže byť. A vy... Joj. Horí krucifix. How old are you? How did you die? Are you male? Dobre, Spirit Box Spirit máme. box máme, áno. A minus 8 tu je. To nie je demon? Moroj. Nie. Idem het. Ešte treba dať čo odfotiť. Tak si choď, ja som nahrávky robila video. O, ja som robil zvuky. Takže ľudská. Tak. Taká škoda, že už nemôžem ho odfotiť. Hneď by som Vypadá šla. na Čo treba telo odfotiť? Ja som odfotila babiku. Toto je čo? Ja som... Ale daj si inekciu, lebo neviem, on ako som odfotil. bude hantiť, keď máš málo sany. Tak telo a krucifix idem odfotiť. To si pichni, aha, už nie je čo. Ja to Ešte mám tu jedno je. pri sebe na útek. Ešte tu je, na hore som ti doniesla. Okej. Tu je, na zemi. Pri dverách, tu pri prahu, tu ešte kúsok, tu je. Tu je. Sanity. A kde je krucifix? No vzhľad. Tento je zorený? Hej. Mám oba? Hej, ideš. Utekáš. Oh, Hadi. 10 Ani hand. ma. Do riti. Kde? Idem rýchlo ti otvárať dvere, že či sa otvoria. Poď, ja som Však skryla on sa. vyzerá jak čer. Do riti v pivnici sú skryté one. Sa zbukol na schodoch, či čo? Dobre, už je dole. Kde? Hurá, veci je. Vidím Tu? ho cez okno, ale neviem čo dostať. Ide? Ja nech nejde do pivnice. Si ide. Asi idem, bo už není pri dverách. Stále hand. Ježiš, som zapol Ja? ten kanister. Ja som ho zavrela v pivnici! Ja som zavrela v pivnici. Rýchlo, otváraj mi! No však on preje cez dvere. Ide hore! Ide hore! Choď Ide preč! hore. Utekaj, utekaj. Ide mi otvoriť dvere. Ide! Hore, ide po schodoch! To dlhý hand. Dobre, ja som vo vani dole. Ťa Na zabije. strednom postaní. Utekáš, Ide dole, utekáš daj. vonku, utekaj von. Poď, otvorené dvere sú. Tak som prežila teraz. Čo som dala? Normálne klač. To čo mala? Všade bol, po celom dome, fakt. Neviem, vybuší srdce. A nebol taký. Ja v pivnici skrytá, ja som videla iba svietiť mu oči pri regáli a utekla som rýchlo hore a tam som, už mi blikala obrazovka, tak som šla rýchlo dozadu a tam som sa do kúpeľne čupla a on išiel hore už. Nie, on potom... No bolo to fakt. Takže moro, hej? Mhm. Ty kokos, to bol masaker teraz. Máš čaj? Welcome back.
Neviem. Moroj, easy. Počkaj, ľudská, pošlem vám kód, hej? Na čo? Lebo to debilné veci dáva. Takže by sme mali dobré Áno. ušky, tak. Potom je treba stiahnuť tú hru. Môžem diktovať? Bakery. Počkaj. Připojování. Môžeme? 554? Počkaj, ja neviem, kde to mám si diktovať. Kde to mám? Leave game? Nie, to si úplne... 554. Som tu, hej. No, 554, 172. Tu som. No a sama som tu. Ona má sama lobby. Ja som dala, že odchádzam. A mi vyplo hru. To asi. Dobre. Tak môžeš za mňa. Dám na stôl. Hej? Minko, nebaj. Ty to ľudská? Ty čo robíš? Zapínam si hru. Ty si úplne Hej. vypla? Neboj, Rominko. No a teraz kde mám ten kód dať? Nedá sa mi tu hrať multiplayer. Vieš, čo mi napísal CEO? Čo? Ahoj, Veve, prosím. Tasi, nemáš do zajtra večera 5 eur požičať, ináč prajem všetko dobré do nového roka. Odkaž aj Luci. A máš diktovať. 554 554 172. No hneď lepšie vyzerá ten setup. Bodenkovi teče Dobrý, ne? soply. Už len monitor, dajaký, parádny. Alebo 2. Ale nehovorili. Môže byť. Myslím, že to si všimne. Tam budú 2 monitory na Ale nepovie, že som to povedala ja. Ešte webkameru a dobre bude. Mikrofón a oné rameno. Prečo tábor? Zvukovku. Čo to je za... Čo nám dalo? Sme random Nie. dali. Bam. Čo to je? No, Tábor? hľadajte. Tá random sme dali. Všetci. Je. Inak ľudská, prečo v tom tam pohári máš víno? Ja som chcela ochutnať, že ti do toho vlejem. A tam bolo víno nastražené. To už je tu... Čo? To už je tam dlho. What Sa. is your name? How old are you? How did you die? Are you friendly? Iba zasa aj. Je už teraz ten duch. Aha, tu je otvorený stand, kto to bol? Ja som Luka v dome. Friendly. Tu si bola ľudská? Nie. Tak tu je otvorený stand. Are you friendly? A 5,2 stupňa a What is vonku your je name? 5,6 What stupňa. is your name? How old are you? To mi nežepáca. Are you friendly? Give us a sign. What is your name? Bitch. Give us a sign. A niekto kúkal tu tie predmety prekliate? Mám ho. Tu je. Ducha? Kde je? Kde? Kdež ideš? Poviem vám Tu? farbu stanu, hej. Tu vzadu? Nevidím. Aha, tu. Tu je Luka. Tu je. Kde ste? No to je som mimo, jak. Hej, tu je. Skáče mi No. to. Buď mi to skočí tu, Okej. Luka, alebo Ja mám tu vonku. foťák. Mám ešte dačo? Ja som... Ja ho nevidím. Ľudská, poď ku brane. Na začiatok. No. Mám zvuk. A dnu v tom dome? Cez ten dom prejdeš. Ja to Tak. veľmi A na nechcem. konci doľava chod za Vládkom. Čo tu je dom? Čo? V živote. A v tom bielom? Nemám foťák, je tu foťák? Vládko Tu je. tam je. Hej, je tam, ja som hodila. Dobre. V tom žltom? Či v akej farbe?
Tu je, kde si? Tu, poď. Tu som. Aj. Tu je, Tu obrovské. nuka. What is your name? Tak to už musí teraz povedať. Daj mu. How old are you? Tu je bezbalka, daj mu. Are you friendly? Hej, tak to už musí byť. Are On ti nič you neurobí. friendly? To tebe nič neurobí. Hello. What is your name? Tu radšej odišiel podľa mňa teraz. Tak to veľa Mám vypil. otlačok, ja mám otlačok, tu je. Tu je, poďte si Odfoťte. odfotiť. Nemám, Ukaž. Poďte. foťak. Mám. Táto bude démon. Tu je. Jeho meno A kameru sa treba Tu doniesť. je otlačok, však všade. Však on tu všetko chytal, fuj. Hej, fú, ako pochytal. No ultraviolet tam. How old are you? Všade. Nech to A odpoveda. teraz ani sa stadiaľ nedostanem. Však. To tomu ver, že nie. Ľudia, poďte, lajkujeme stream. Dobre, berem kameru, tam ešte nemáme. Ty pána, neviem. Spirit box tam je však. Hej. Sol tam by ste mohli zobrať, nikto Penie, natočíme. nie, lebo tu je. Mám už 2 zvuky. Išiel z jednotky až na sedmičku. Dobre, sol ľudská. Soľ a ešte. How old are you? Ste si dali nejaké predsavzatia? Dej? Asi 2. 2? Jaké? Že budem behať viac. No. Bo chcem ísť aj na tie súťaže, čo je každú sobotu na Aničke súťaž o 8 ráno. Každú prvú sobotu v mesiaci je súťaž. Budem A to je behať. len cez leto, nie? Či ako? Aj v Nie, zime? Každý prvý mesiac, Ježiš, každá prvá sobota v mesiaci je beh. Aj teraz v zime? Aj teraz, v sobotu je. Takže ideš? Dobre. Keď povieš kedy, možno aj dojdeme. O 8 ráno. Ale behať ne... Budem kričať, Vládko! Yes, poď. Jak sa volajú Tu tie som veci ty. na ruky? Do something? Nie nunčaky, jak sa to volá? Neviem. Do something! My zoberieme nunčaky. Write something. Write something. Write something. Can you write something? Máme A spievať. spirit box? Dobre. Takže to môže byť aj ten nový. Nie tu mrazívate bloga. Sviečka? Skôr nám mrazívate ploda, keby tu bola, tak je to mimik. Idem pozrieť, kde je to ploda, tu je. Orb tu nevidím nikde. 2,5. Má veľa. 1,8. 2,1 a Ja som tu natočila, neviem čo. 1,6. Aha, asi sfúkol sviečku, ne? Či čo som natočila? Media. Motion sensor iba. 2,5, 2,4, 1,5, 1,8, 2,5, 2, 1,2. Horí krucifix. On horí. Odfoťte. Odfoťte, zmažte mi jedno video. Počkaj, motion sensor vypneme. Boring, boring. Do something. Write something. La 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 la. Počkaj, behať a druhé čo bolo? Predsavzatie? Spirit, ja aj druhé. No. Ti napíšem potom. OK. Teraz má len 2,8. Aha, light switch? Ale zhodil kameru. Či to, Nenapísalo, že light switch je proste či to vydržíte kameru? svetlo, aké by zapol, ale tu, kde je IMF svetlo? 3 má.
Teraz Dobre, máme. zapnutí svetlo, uhasení ohňa. Máš 2 videá. Hádže všetko. Poď IMF ideme. 5, IMF 5, IMF, raz, 2, 3, 4, 5. Dobre, Galu by to malo byť ten nový. Gálu, vypal, no. Ten neviem, či je rýchly, či nie. Nevypadla šušovka z okáž. Dobre, tak teraz to není. Nie, vieš, Na Ti šušovku. ti môže vypadnúť. Hej. Lebo som si pošuchala oko trošku. Tým ujo duch. A väčšinou si len tak jemne, ale kus sa posunula. A čo robí ten duch vlastne? Ja nevidím. Ježiš, po 25% musíme mať sanity. Chodíš mi zrkadlo, Eli? Či... ľudská. A čo To ty? som sa šla opýtať, či Elius spí. No. Som sa spojila. Spí? No, teraz tu behala ešte Nebuď na záchod. hádzať. Behal. Teraz som behala jak duch. Oči plň. No. Ideme, Nuka. Musíme mať 25 minus. Jak ako, však teraz som vyšla. Či 25 Ja sa len minus. strčím šušovku a... Ghost? Ghost type. Jak sa volá? To je... To je Galu. Mohla si si... Another form of demon! To je... Demon je to. Koľka to škoda, že šušovka mi vypadla. Being enraged. To je to. Riti. To ja už mám po 25, takže môžete... Čo to je? Môžeme potom z ľudskou zahrať to bakery. Čak, stromček si skoro valcovala. Toto čaju si dala obšter. Dík pekne. Ja si tam len A alkohol. však on hanti a vy mi nepoviete? Hanti, Hanti. Díky. Ja nie som ani za kompom. Hanti, Hanti, hej. Aj Som sa skryl. nepekne. Dúfam, že nebude hantiť. Aj dobrá správa je, že... Veronika, musíš tam ísť, lebo máš sanity vysokú. Pozri, ja mám pekne 25 a už nie. A mám Aj koľko? ty musíš. Dám si šušovku a idem. 25, no ty už tiež máš dobre. No a však choď mi Ešte otvoriť dvere, či sa dajú otvoriť. Idem. Ja už nechcem zomrieť tretíkrát. No som tu. Čo mám riešiť? Dvere skús otvoriť, bo ja som pnul a on hantí. Tak šipe. No, Počkaj, ktorý evidence nám chýba? nič, je to Galu. Ja potrebujem A potom čo máme zrobiť? otvoriť bránu. A sanity a Nie. fotku ducha, hej? Otvorená. A mikrofón, tá vy čo robíte? Náš som odhalila duch. Fotku takto zoberte, ja idem s mikrofónom. A niekto musí ešte fotiak, odfotiť ho. Čo, nemám žiadnu vec v ruke? Ja idem s tým parabolickým tam. No, To musí odfotiť. Lebo ja mám ešte sanity pri sebe a toto. idem na to. Show yourself. Už máme below 25. OK. Tie dve veci. Kde som zrušil more? To je Počkaj, ten že druhý tu, tu cez ten dom. Can you say something? No, tu vonku. Pána má 7. Teda. No čo, kde je? No ja počúvam zatiaľ zvuky. Rozhadzuje hrnčekmi. Show yourself. No poď. Duch. A zvuky robí. Mám to. Mám už len fotku.
Je tam ešte jeden foťak? Asi aj nie. V kamióne, hej. Podľa mňa som tu, hej, je tu, že ten. Dobre, kde ide? Ľudská, je tam foťak? Hanti, Ale neviem, kde je. Odfoď. Nie? Ja som videla. Hanti, Ľudská, rýchlosť máš. dobre. Čo máš? Nič. Inak mne toto Vianočné príde strašne strašidelne, ak počuť tie reťaze, jak ide. Nič si nás nepočul. pani. Ja som ho aj nepočul, že ide. Ja som pošla na reťaze zrazu. Tak vianočná kolejda. Hej, úplne. A on tu je. Už nič. Máme všetko? Však nemáme 2 fotky. Ja som ho odfotila. Mhm. Akože fotky a video, ale jeho máme. Však odfotia mňa. Konečne, treba zmazať fotky, ne? Dobre, Ľudská, ty rob videa, hej? Hej. Ale tu veľa Počko, neuvidím bohoty, čo? toho. Jo, odfotiť. Asi pôjde po mne hneď. Ako som nevedel, že skade ide. Hanti, Ten čau. Čo? Už ide, Hanti. už ide, hej. Fakt? Kde si? Neviem. Ale kde si ty? Neviem. Bon tu je blízko. To je Už asi zavreté. prestal, alebo... Nie, ešte stále ja ho vidím. Vošiel do No, stánu. skryla som sa, do malého stánu som sa skryla. Nič, tu hľadí vecami. Tu mám párový. Tu je čert nejaký. Tak hej, No toto hej, to sú Vianočné. teraz takí, nie? Tu majú vianočný mod a podať. Či pána jak vyzerá. Ľudia kúkajte jak vyzerá ten duch. Švica mu oči. Také oči mal. Také oči jak má kôň. To je to z Bukovca. Ten, A potom, Lesný. potom už konec bol. padni domov. Už nič, nie? Už to nevidím. Môžeš ma ísť odfotiť. Môžem ísť? Tak nevidím ho tu. Tak vedela, že hneď pôjde. Idem. A prvé 2 stany boli plné. Zazda čo? Hanti? Hej. Fakt? Hm? Hneď? Hej. Ja ho tu Svinia. nevidím. Tak to je démon taký. No však ja ho tu nevidím. Kde? Ja ho počujem. Asi som mŕtva, podľa mňa. A ty kde si, Múka? V stane malom. V dverách. Poza mňa chodí dade. Kde? Neviem. Hovoreš, nič není. Pri východe, ak sú 3 stany, tak v jednom som. Také malé. Môžem? Hej? Už otvorené. No ja tu nejdem, abo idem. Serem. Idem si po sanity a idem ho odfotiť. Jednu si pichnem, jednu na cestu si dám a idem odfotiť fotky. Krucifix už to... Kde sú ostatní sanity pills? Toto je ne... Toto sa nedá zobrať? Pasa. Ste zobrali 3? Ja som si dala. Pokiaľ Tri? je Heavy Reach, akože, aby bol nad, aby Hanti dala. Kde si mŕtvoj? Aha, tu si? A krucifix je niekde tu. Zobralo? Hej. Čo? Som ho počula.
Dobre? Všetko máme? Psa. Dobre. Keď teraz mi tak vypelo. Dobre? Počkaj, čo to je? Máme Ukáži všetko. Galu, hej. Je to ten Ani som si o ňom prečítala inak. že nezabera na ňo equipment ten. Ja si prečítať, čo to je zač. Že na ňo nezabera protek. Nestila som. Dobre. To slívla. A čo ty robíš? Dajte mi kód. Ja som to tiež Tak. videl. Tak kedy urobím rumku. Môžem ja furt to livnúť, nechtiac? Takže mám vedeli. 606 430. Počkaj. Že to... Let's get to the triple. No dobre, dáme ešte jednu a pôjdem ja. No, random. Niktera. To nebude také väzenie, alebo dačo. A určite. No, Aha, ten klas. to je náš domček. Hej? To poda. To hovoríš ty? Hej. Čo ten istý, čo sme teraz mali. Ja je to ten veľký dom, debilný. Rovno hore. To Aha. píštiš. To si videla to tú hlavu. To ja som Jak dostal. spolu. Sú otvorené What is dvere. your name? To je ďalšia hlava. Dive, nejak to vyskočí. What is your name? Are you friendly? Are you friendly? Som sa vďaka ľudské naučil, čo je friendly. Ešte viac sa mi to zarilo do hlavy. V garáži sa dá skryť do skriniek. A preto ňu nepotrebujem. How old are you? A hore How nie old je Iba are nikde. zostaň. you? Friendly? Hore nie je Are nikde. you... What is your name? What is your name? Trebalo by nájsť tie predmety. Are you friendly? Ja hľadám, ale nenašla som, musí byť hore. Není hore. What is your... Ani What friendly, is your není name? žiadny hore. Mám hore. What is your name? Aspoň ja som nenašiel. Are you friendly? 11 je na chodbe hore. How old are you? Bu, bu, bu. Bu, bu, bu. No počkaj, jak ti povie bubu naspäť. Nikde není. 11 je na chodbe hore. Vstupnej, tam je najnižšie zatiaľ. Are you friendly? What is your name? A dole ste boli? Pozrite. Ja hej, on je Mám No, tak kosť? čo si- Fotil si kosť? Nie, kde je kus? Mám hore na poschodí a je to aj 9 stupňov. To je asi v tejto Friendly? miestnosti ľudská. 8. What is your name? Posledný napravo. Nič, tu musí byť. Slednej tu na? Tu, kde som ja. Kúpelke? Nechám to foťák. No to je. Are you friendly? What is your name? How did you die? Keď dám nižšie. Tak. No, poď, Bil. povedaj. Uj, foťa ho. Kde je? Tu som nesťal. To je mŕtvy. Give us Ja a som sign. mŕtva. Give us a sign. Vinia. Však ho nebolo vidno. Tak to odfoďme si vraždu. Give us a sign. Ale ani teraz ho nevidím, keď Give ma us zabíja. Uvej svetlo, give us. Chvost má, je pri vás. To bude démon podľa mňa. Hej. Lebo bez dôvodu ma zabil. Give us UV. Som odfotil ľudskú a nič mi nedalo. Why don't you give us UV? Aj nič neviete. Debilný. Tak rýchlo ťa zabil si pána. Are you demon? Demon? Tu je. Tu je. Je to demon. Bol to demon.
Ľudská, utekaj. To čo? Lebo To robí čo bolo zvuky. za debilného? To je démon. To musí byť démon. To je Neverím, že to je iný. Démon, alebo ten, čo mu vadí, keď na ňo rozpráva. Alebo. Ale som nehovorila, zabil ma. Tá, no, to nebyť. Ježe, To je... Dobre, dáme démon. Jokaj. Som nagríkol, more v Ale však ja som nehovorila na ňo a zabil ma. To ja Takže podľa mňa démon. Jo, no. Dobrý duch. Máte Príjemný. démon? Však ja mám 0 sa Ale my všetci máme 0? Hej. To čo je? To kto tak rýchlo zobere? Tá nie to ten démon zoberie tak veľa. To neviem o tom. Takže dáme démon. to nemal UV, ale... Neviem, no. Možno to je takto z nových. Ale vôbec ho nebolo ani vidno. No. Ani na to, ani nič.